Ahoj Adamko, toto video je venované vlastne tebe a všetkým ľuďom, ktorí majú problémy s pleťou, nedokonalosti alebo akné. Táto maska bude určená pre aknóznu pleť. Je veľa typov týchto masiek pre aknóznu pleť. Je na naturálnej báze, takže uškodiť určite nemôže. Je zložená z 3 ingrediencií. Tým je med, škorica a citrón. Polka citrónu. Takže med má antioxidačné účinky. Škorica znižuje začervenanie a je protizápalová. A citrón má bieliace účinky a sťahuje pory. Táto trojkombinácia je veľmi zázračná. Akné zmizne za krátky čas, pretože ho lieči vlastne. Čo dodať? Ideme na to. Takže zmiešame 2 lyžičky medu. Opala. Budeme potrebovať misku. Zmiešame 2 lyžičky medu. Tak. Potom 1 lyžičku škorice. Ešte. OK. Tak krásne mi to tu vonia. A vyšťavíme si citrón. Túto masku treba nechať 15 až 25 minút pôsobiť na pleti a potom pleť zmyť vlážnou vodou. Táto maska sa môže používať 2-3 krát do týždňa. Uvidíte, ako zmiete tú masku. Budete mať pleť krásnu, hebku, akné bude zreteľne menšie, aspoň dúfam po tom týždni. Vlastne je to na báze naturálnej a sú to 3 ingredienty, 3 zložky veľmi zázračné, liečivé, ktoré sa používajú vždycky do všetkých liečiv, alebo teda masiek, alebo čo sa týka masiek na vlasy. Takže uvidíme, ako to bude pôsobiť. Ono by to malo byť trošku hustejšie ako to, čo som vytvorila. Malo by to byť trošku hustejšie, ale asi som dala veľa citrónu, ale to nevadí. Keď to budete robiť, tak ako dáte 2 lyžičky medu, 1 lyžičku škorice, tak postupne prilievajte citrón. Ja som ho tam celý vyviala, ale na účinku to vlastne nevadí. Bude to trochu tekať a bude to nepohodlné, ale mne to nevadí, ja vydržím v kúpeľni. Takže teraz vlastne to urobíme tak, to krásne vonia, že to nanesiem na tvár, ktorá je čistá, odmalovaná, trochu červená, lebo včera som sa bola opalovať. Pozor na oči, lebo citrón môže v očiach páliť. To krásne vonia, táto maska. Ako mám tú spálenú pokožku, tak to tak krásne chladí. Okay. Takže necháme ju pôsobiť 25 minút. A potom ju opláchneme. Dúfam, že sa ti toto video páčilo, Adamko. Skús to, daj mi po týždni vedieť dole pod komenty, či sa ti to vlastne či sa ti akné zlepšilo a
to je všetko. Dúfam, že kto bude chcieť nejaké iné masky, mi napíšte a píšte mi komenty. Je to super maska. Čau všetci.